Jarino. Oh. Jarino. Ďakujem, že si prišiel. Ja ťa tak rada vidím. Ako ide biznis, povedz. Ale všetko fičí. Hej, fičí? No. Tak to som rada, to rada počujem, lebo ja mám s tebou veľké plány. Ale čo, jaké? Neboj sa, všetko ti poviem. No to je dobré, lebo naposledy si sa neozvala a mala to byť fakt veľká akcia. Áno. No. Jo, vieš čo, to je moja vina, ja som bola preč. Strašne ťažké obdobie som mala. Okay, no. OK. Ale som tu a to je podstatné, nie? No, čo odo mňa potrebuješ? Takto, bola som minulý týždeň na jeden casting a postúpila som do druhého kola. No. No. Čo s tým mám ja? Už sa k tomu dostanem. Na to, aby som mohla v tej súťaži ďalej pokračovať, tak chcú, aby som prišla s vlastnou skladbou. Mm-hmm. Vieš, no a mne napadlo, že ty robíš občas DJ-a, že by si mi s tým mohol trošku pomôcť. Záleží s čím. Mm, chcem, aby to robil profesionál. Vieš, no. A na teba sa vždy môžem spoľahnúť. Dobre, ale čo by si odo mňa chcela? Ja, no, že ty by si to všetko urobil. Ty by si urobil hudbu, melódiu a tak. Môž. To není problém. Pohodne. Ale texty máš? Vieš čo, mám niečo? Niečo mám. Len nie je to ešte hotové. Nevadí. Zatiaľ mám iba refrén vlastne. Však poď, ukáž. Si to zaspievam, hej? No, dobre, no. Ja mám. Som zvedavá, že čo na to povieš. Mm-hmm. Som žena. Som sexy. Mám krásne vlasy. Tak poď so mnou, to ešte neviem, ako budem. Už nič nevral a pusu mi dá. Čo si? Tebe sa to nepáči? Si to myslela vážne? Ježiš, ty si to myslela vážne, prepáč. Ne, pohode, len tie rýmy, vieš, ešte toto, že som sexy, mám krásne... Žena, som sexy, mám krásne vlasy. Vlasy, to je, to je dobre. Ale potom ďalej je... Tak poď so mnou, už nič nevrám a pusom mi dáj. No, vieš, a tam už je to potom A, B, C, D, to nie je ani B, to je nejaké B, C, Č, lebo čo, to je ešte možno do jazzu, ale popová pesnička, ne, to ne. Ale počkaj, ja možno viem, jak by som ti vedel pomôcť. Hej? No. Jarinko, to je o teba milé, že si prišiel. Ale mohol by si chodiť častejšie. Mami. Ja viem, že je to tvoja vec, ako ti to vyhovuje. Ale vždy sa poteším, keď prídeš. A mohol by si prísť na večeru. Niečo by som ti aj zabalila. A keby si potreboval, tak ti aj vyperiem, vyžehlím. Mm. Ja som neprišiel kvôli tomu, mama. Nie? Mm-mm. Ja zháňam jednu vec. Akú? No, pamätáš si, Linda, jak som ti písal básne vtedy, keď som sa uderil do hlavy? Pamätám. Tak by som... Chcel by som ich... Teda ne, že by som si myslel, že majú voľakú cenu, to ne, ale... Chcel by som si ich ešte raz prečítať. Ja som ich už vyhodila. Ako ja som nevedela, že ich budeš chcieť naspäť. Keby si povedal skôr, tak... Ne, chápem. Boli to sprostosti, ne? Jarinko. Ja som ich zachránila. Nie sú to žiadne hlúposti. Koľkokrát som si nad nimi poplakala a dala som ich do poriadku. Niektoré boli v hrozdom stave. Dala som ich do šanónu. Dúfam, že sa nenahneváš. Ukáž jej. Jaj. Mama, áno. Ďakujem. Jarinko, všetko pre teba. Ďakujem. Volá, čo pre teba mám. Vážne? Mm. No tak to som zvedavá. Hm? A rieši to tvoj problém s textami? Ukáž. Si kde také zohnal? To nerieš, hlavne, že sú to pôvodné texty, ne? Pozri, táto je krásna, tá je mega, pozri. Moje srdce praská, viem, že je to láska. Milujem ťa strašne, preto píšem básne. Nemusia to počuť všetci. Čo, veď je to krásne. Však dobre, ale aj tak.
Ježiš, ty sa tváriš, ako keby si to písal ty. Neverím, to si písal ty. To si fakt písal ty. To by som v živote nepovedala, že ty takýto drsňak píšeš básne. Ty si normálne talent. Vážne, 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 vážne. Ty to použiješ? Určite to po... No pozri. Pozri, je to emotívne, ešte sa to aj rímuje, ja ti hovorím, z tohto bude hit. Ale prestaň. Bude z toho hit? A ak dovolíš teda, tak by som naspievala možno aj nejaké iné. Čo si jasné, bez hey. Toho, čo chceš, len prosím ťa, hlavne nikomu nepovedz, že odkiaľ to máš, jasné? Jasné. Lebo... Ďakujem ti krásne za tie tvoje básne. Prestaň. Ty si moja láska, si najväčšia kráska. Mm-hmm. Moje srdce horí. Bez teba som chorý. Čo je, čo sa smiete? Čo som urobil? Nič, nič. Prečo? Čo po mne čumíte? Máš problém? Nie, ja nemám žiadny problém. Nevieš, my sme premýšľali, že či náhodou nie si chorý. Som chorý? Ne. Prečo? Tak, keď to tvoje srdce horí. A iskry vôkol lietajú, keď ťa oči zbadajú.